Obec Mikšová leží asi 6 km juhozápadne od Bytče. Najstaršia písomná zmienka je z roku 1438. Uplynulo už 10 rokov od vysvetenia kostola svätého Dominika Sávia, ktorý bol postavený občanmi Mikšovej na mieste bývalej kaplnky. Na nedeľnej slávnostnej omši, ktorá bola aj prvou adventnou omšou svetenia adventných vencov, si toto 10. výročie pripomenuli obyvatelia Mikšovej spolu so správcom farnosti Jurajom Bujňákom a hosťom monsignorom Jánom Sokolom. Je to 10. výročie posvetenia tohto stánku Boha medzi nami, teda tohto chrámu. A z tejto príležitosti prichádzam, aby som toto okrúhle jubileum, i keď aj len krátke, ale pripomenul a ako si povzniesol význam stánku Boha medzi nami kostola. Mikšovský filiálny kostol patrí medzi najmladšie kostoly žilinskej diecézy v správe Farského úradu svätého Gála v Predmieri. Aby bol tento stánok Boha medzi nami vždy plný živých chrámov, ktorými sme my ľudia, veriaci. Aby neubývalo, ale naopak, aby ľudia prijímali deti ako dar Boží a vzrastalo to kvalitou i kvantitou, teda aby bol vždy preplnený živými chrámami.